Dobrý deň, milí priatelia, opäť sa vám prihováram s novým dielom videa. Dnes bude video zamerané na dohody vykonávaných prác mimo pracovného pomeru. Vnoríme sa trošku hlbšie do tejto problematiky a pozrieme sa na to, kde robíme najčastejšie chyby, kde si treba dať pozor, aby sme neporušovali zákonník práce. Dnes je 9. marca 2026, takže k tomuto dátumu budeme preberať platnú legislatívu v oblasti dohôd vykonávaných mimo pracovného pomeru. Ďakujem za vašu návštevu. Časť videjka môžete vidieť zadarmo na YouTube, alebo potom si môžete za 3 € pozrieť aj celé video, alebo respektíve všetky videá, ktoré mám nahraté na kanáli Hero Hero. Ďakujem za váš priazeň a verím, že neoľutujete tie 3, prípadne neskôr 5 € za pozrietie videí z oblasti pracovnoprávnych vzťahov. Poďme sa teda pozrieť na práce, na dohody, na to, čo s nimi súvisí a čo je pre nás ako pre personalistov mzdárov, ale aj ako zamestnancov dôležité z pohľadu prác na dohody. Sú to práce, ktoré sú vykonávané ako pomocné práce, brigádnické práce, teda práce vykonávané mimo hlavného pracovného pomeru. Áno, brigády, áno. Vzťahuje sa na ne vyslovene, na dohody sa vzťahuje časť zákonníka práce od paragrafu 223 po paragraf 228a. Nie, že by ostatná časť zákonníka práce sa na ne nevzťahovala. Samozrejme, aj ostatná časť zákonníka práce sa primerane vzťahuje aj na dohodárov, takže pre nás sú to zamestnanci, o ktorých sa musíme rovnako starať ako o hlavný pracovný pomer. Musíme im vytvárať primerané pracovné prostredie, musia byť preškolení, aby teda vedeli dodržiavať bezpečnosť ochrany zdravia pri práci. Takisto aj zdravotná spôsobilosť musí byť potvrdená, že teda môže vykonávať tú prácu a rovnako sa vzťahuje aj zákon o mladistvých zamestnancov práve aj na dohodárov, teda aj na dohody o brigádnickej práci študenta. Takisto požívajú ochranu, čo sa týka prestávok v práci, prestávok medzi jednotlivými zmenami, dni pracovného pokoja sa na nich vzťahuje. Áno. Ďalej je to zákon o minimálnej mzde. Dohodári nemôžu zarobiť menej, ako je práve stanovená minimálna mzda pre prvý stupeň náročnosti práce na hodinu pri 40-hodinovom pracovnom úväzku. Teda v marci 2026 je to minimálne 5,26 € na hodinu v hrubom. Horná hranica zárobku nie je stanovená, takže vyššie zarobiť môžu. V tej našej praxi platí, že dohodár by nemal zarobiť na hodinu viac, ako zarába pracovník v hlavnom pracovnom pomere v obdobnej pracovnej pozícii. Tak asi by aj nemalo logiku, keby účtovník zarábal povedzme 12 € na hodinu a dohodár by zarábal 15, pomocný účtovník alebo pomocná administratívna sila 15. Postradalo by to aj logiku. Takže áno, dohodár by nemal na hodinu zarábať viac ako pracovník v obdobnej pracovnej pozícii. Takisto si treba pri dohodárov dať pozor na to, že to sú pomocné práce brigádnické. Samotný paragraf 223 nám definuje, že vlastne zamestnávateľ môže práce na dohody uzatvárať len výnimočne na výnimočné situácie, výnimočné práce. Toto sa nevzťahuje na dohodu o
pracovnej činnosti na sezónne práce, tie sú definované sezónnosťou a prílohou 1b, ale na dohody o pracovnej činnosti, o vykonaní práce a o brigádnickej práci študenta áno. Takže nemali by prednostne slúžiť na hlavné zamestnávanie alebo nemali by teda byť nejakým nadužívaním zamestnávateľa, pretože je to pre neho finančne výhodnejšie. Hovoríme o brigádach, o pomocných prácach, takže aj tie práce teda majú zodpovedať tejto definícii. To znamená, že teda ak mám v hlavnom pracovnom pomere, ja neviem, účtovníka alebo mzdového účtovníka, tak už nemôžem zároveň túto pozíciu mať aj ako brigádnickú. Nemôžem mať aj účtovníka na hlavný pracovný pomer, aj účtovníka na dohodu. Postráda to takisto logiku. Ak som to raz vytvorila ako hlavné pracovné miesto, tak ten brigádnik už tam môže byť len ako pomocný subjekt, teda bude to nejaký pomocný administratívny pracovník, alebo bude to nejaký pomocný účtovník, ktorý chodí vypomáhať tej hlavnej pracovnej pozícii. Dala som ten príklad len preto, že teda asi to účtovníctvo nám je bližšie, ale platí to aj pri všetkých ostatných pozíciách. Čo sa týka dohôd, vidíte, že máme 4 typy. Každý typ dohody je určený na niečo iné. A pre mzdárku a personalistku je dôležité, aby ovládala, ktorý typ dohody má na ktorú prácu uzatvoriť, pretože ak by sme uzatvorili dohodu na nesprávny výkon práce, tak z pohľadu inšpektorátu práce vlastne máme zamestnanca na čierno. Ak má neplatný ten vzťah, neplatne uzatvorený ten pracovnoprávny vzťah a pracuje pre nás, tak pracuje na čierno. No, samozrejme, inštitúciám sociálna, zdravotná daňak je to jedno, lebo teda oni sa zaujímajú o tie svoje dáňa, o tie svoje odvody, ktoré dostávajú, ale z pohľadu zákonníka práce má vlastne čierneho zamestnanca. Že preto je veľmi dôležité vybrať aj správny typ dohody pre správny typ práce. Hneď v paragrafe 223 máme takú veľmi jednoduchú, ale jasnú definíciu, ktorý typ dohody sa na čo uzatvára a potom samozrejme ku každej dohode máme samostatný paragraf. Takže všeobecne je dohoda o vykonaní práce určená na výkon, ktorý končí nejakým výsledkom. Výkon úlohy, ktorý je vymedzený výsledkom. Že keď to zjednodušíme, tak v podstate je to nejaká jednorázová úloha, ktorú keď splním, tak dostanem zaplatené. Teda ako keby v úvodzovkách dohoda o dielo, že mám vykonať nejakú ucelenú úlohu. Pri dohodách o pracovnej činnosti a pri dohodách o brigádnickej práci študenta je tá úloha alebo tá práca vymedzená nejakou príležitostnou činnosťou, ktorá je určená druhom práce. Že tu môže ísť o opakujúce sa činnosti, napríklad to môžu byť tie pomocné administratívne práce, alebo môže to byť nejaká naša pani upratovačka, ktorá nám chodí upratovať hodinu denne alebo 2-krát do týždňa. Tak to sú tie príležitostné činnosti. No a dohoda o pracovnej činnosti na sezónne práce, tam už z názvu vyplýva, že ide výhradne o sezónne práce. Ak takýto dohodár nám pracovný pomer končí, tak nesmieme zabudnúť mu vystaviť aj potvrdenie o prípadných zrážkach, ak nejaké zrážky sme mu vykonávali. Táto informácia sa nachádza aj v tzv. Zápočtovom liste. No a keďže väčšina dohodárov podlieha odvodom aj na dôchodkové poistenie, tak tí, ktorým sa tie odvody na dôchodkové
počítali, tak im sa aj započítavajú tieto roky na dôchodok, takže bez obav aj dohodárom môžeme vystaviť zápočtový list, kde nám teda prípadne ten náš software alebo program vygeneruje aj prípadne zrážky zo mzdy, ak sme nejaké robili. Lebo ak napríklad dohodár má exekúcie, tak my sme povinní mu zrážať aj exekúcie. Ak mu zrážame nejaké výživné, sme povinní teda toto všetko zaznamenávať a potom mu o tom vystaviť potvrdenie. Následne paragraf 224 hovorí aj o tom, že sme povinní viesť presnú evidenciu všetkých uzatvorených dohôd v takej postupnosti, ako k nám tí dohodári prichádzali. Keďže evidujeme aj dohodárov v programoch mzdových či personálnych, tak túto funkciu vlastne nám ten software automaticky plní. Takisto v tom istom paragrafe 224 to bol odstavec 2 písmenko D, ten hovorí o tom, že teda sme povinní viesť evidenciu dohôd, ako ich uzatvárame. A písmenko E nám zase hovorí, že sme povinní viesť aj evidenciu pracovného času. Tak ako aj pri hlavných pracovných pomeroch, aj tu musíme viesť evidenciu dochádzky, evidenciu pracovného času a pri dohodách o vykonaní práce, okrem tej evidencie toho časového úseku, kedy bol v tej práci, tak musíme viesť aj evidenciu tej samotnej vykonanej práce, ktorú za ten časový úsek vykonal. Takže nejaké výkonnostné listy napríklad. To znamená, že pri dohode o vykonaní práce vedieme o jednu evidenciu navyše o tých vykonaných prácach. Samotná dohoda o vykonaní práce je pomerne náročná, najkomplikovanejšia z tých dohod, ktoré máme, takže sa jej ešte budeme aj osobitne venovať. Toto sú také základné informácie, ktoré všeobecne o dohodách platia. Len pripomínam, keďže sú to brigádnici, teda pomocné práce, tak oni sa vedú oddelené od hlavných pracovných pomerov. Evidencia dochádzky pracovného času, dochádzky by ani až tak nevadila, ale pracovného času, vykonaných úloh, to všetko vedieme oddelenie od hlavných pracovných pomerov. Dáva nám to istú logiku, že teda keď sú to brigádnici, tak brigádnikov mám evidovaných samostatne a hlavné pracovné pomery mám evidované samostatne. Že toto bol taký úvod zo zákonníka práce. No a teraz k tej prezentácii, ktorú máme na ploche, tak tu my vidíme, že vlastne máme 4 typy dohôd. Máme ich tu oddelené takou červenou čiarou. Snáď len preto, že tie sezónne práce sú také veľmi výnimočné, sú ohraničené už tým, že sa jedná o sezónnosť. Ale pri všetkých typoch dohôd je potrebné si povedať, že sa uzatvárajú na dobu určitú. Že nemôžeme dohodu uzatvoriť na dobu neurčitú, ale na dobu určitú. Nuž a pri týchto dohodách, ktoré máme pred tou červenou čiarou, teda dohoda o pracovnej činnosti, o vykonaní práce a brigádnickej práci študenta, tak to sú dohody, ktoré môžeme uzatvoriť maximálne na 12 mesiacov. Nie sú ohraničené kalendárnym rokom, ale počtom trvania mesiacov. Môžeme ich donekonečna opakovať, môžeme ich reťaziť. Takže keď nám skončí dohoda v jeden deň, tak môžeme hneď následujúci deň znovu tú istú dohodu alebo iný typ dohody uzatvoriť na ďalších 12 mesiacov a takto ich môžeme donekonečna reťaziť. Takže tieto sú na 12 mesiacov. Dohoda o sezónnych prácach, ona je naozaj veľmi svojská, i keď nevenuje sa jej samostatný paragraf, ale
tých pár výnimiek, ktoré v tom paragrafe 228a sú, naozaj ju robia výnimočnou tým, že tento typ dohody je možné uzatvoriť maximálne na 8 mesiacov, ale tuto máme ohraničené v kalendárnom roku. Že vlastne posudzujem každý kalendárny rok samostatne a tento typ dohody mi nesmie presiahnuť 8 mesiacov. Keď menej robiť môže ako 8, ale viac ako 8 nemôže. Takže tá je výnimočná aj tým nielen, že je sezónna a teda môžeme ju uzatvárať len na práce, zjednodušene povedané, ktoré súvisia so striedaním ročných období, ale je výnimočná aj tým, že ju môžeme uzatvoriť maximálne na 8 mesiacov v kalendárnom roku. A takisto ju môžeme do nekonečna reťaziť, ak v tom kalendárnom roku nepresiahneme tých 8 mesiacov, teda nesmieme ich presiahnuť. Poďme k tým klasickým dohodám. Dohoda o pracovnej činnosti. Na tento typ dohody sa vzťahuje paragraf 228a, teda časť toho paragrafu, lebo časť sa vzťahuje na dohodu o pracovnej činnosti na sezónne práce. Takže my sa aj na ten paragraf pozrieme, aby sme si ho prečítali, aby sme porozumeli, vysvetlíme si ho, ako teda má účinnosť. A z tohto paragrafu nám vyplýva, zase budem zjednodušovať, aby sme čo najlepšie to pochopili, že tento typ dohody môžeme uzatvárať na tzv. Opakujúce sa činnosti. Teda máme tam vymedzenú nejakú pracovnú činnosť alebo pracovnú pozíciu, ktorú ten zamestnanec môže chodiť robiť opakovane. Napríklad tá pani upratovačka, ktorá nám chodí na 2 hodiny denne popratať, alebo chodí 2-krát v týždni nám popratať, ale nechodí len, že príde raz a potom končí, ale ona bude chodiť treba celých tých 12 mesiacov opakovane nám opratovať. To sú opakujúce sa činnosti. Mám pomocnú administratívnu silu. Chodí mi pomáhať, keď potrebujem, alebo keď sme sa dohodli, že treba 2-krát v týždni, alebo teda jej zavoláme, keď ju potrebujeme. To sú tiež opakujúce sa činnosti. Je taký pomocný nejaký kuchár alebo nejaký pomocný personál v gastroprevádzkach. To sú tiež opakujúce sa činnosti. Bohužiaľ, tento typ dohody nám dovoluje, aby zamestnanci pracovali maximálne 10 hodín týždenne. Či tých 10 hodín naplníme alebo bude robiť menej, to je na tom, ako ten zamestnávateľ potrebuje, lebo on tých 10 hodín nemusí vyčerpať, ale nesmie ich prekročiť. Takže na tento typ dohody môže ten zamestnanec robiť len 10 hodín týždenne. My k tomu musíme viesť evidenciu pracovného času, takže v podstate prípadne aj s evidenciou dochádzky a teraz máme to evidované. Či tých 10 hodín rozdelíme na každý jeden pracovný deň, alebo to bude len niekoľko dní v týždni, prípadne jeden deň v týždni. No, to zase záleží od toho, ako ten zamestnávateľ potrebuje. Tento typ dohody zaručuje zamestnancom aj výplatu mzdy na mesačnej báze, mesačne pozadu. Rovnako ako pri hlavných pracovných pomeroch, najčastejšie zamestnávateľ si stanoví aj rovnaký výplatný termín, aby tie mzdárky teda stíhali tie mzdy spracovať každý jeden mesiac všetkým. Tento typ dohody končí buď tak, ako je v dohode uvedené, alebo písomnou dohodou, alebo ak sa nevieme dohodnúť, tak je tu výpovedná doba v trvaní 15 dní. Tu sa trošku tie výpovedné doby počítajú inak, počíta sa tých 15 dní od následujúceho dňa po doručení takejto výpovede. Pri tých dohodároch myslím, že takmer vždy sa vieme dohodnúť, že proste ten dohodár je pomocný pracovník, brigádnik, takže my
takmer vždy, keď nechce tých 12 mesiacov nás pracovať, vieme sa dohodnúť a výpovednú dobu používame minimálne, ak vôbec, ale pri tomto type dohody existuje. Ešte budeme samostatne rozoberať jednotlivé dohody, takže hovoríme len tie základné veci. Potom tu máme dohodu o vykonaní práce. A to je ten typ dohody, kde si dovolím tvrdiť, že je to najkomplikovanejší typ dohody. A tento typ dohody je práve určený na uzatvorené, ucelené úlohy, ktoré keď ten zamestnanec naplní, tak až potom je zaplatený a tým pádom tá dohoda končí. Že v podstate ako keby sme, už som to spomínala, ako keby sme vytvárali nejakú dohodu o dielo. Príklady si povieme potom, keď sa budeme rozoberať. Takže dohoda o vykonaní práce mi síce zaručuje, že môže ten zamestnanec robiť až 350 hodín a pozor, máme to na kalendárny rok. Že keď ja uzatvorím dohodu napríklad od 1. septembra 2025 do 12 mesiacov si dáme, alebo nemusí byť 12 mesiacov, nedávajme celých, ja neviem, do 31. augusta, no, to mi zrovna vyšlo 12 mesiacov 2026, tak ja v roku 2025 mám 350 hodín a v roku 2026 mám znovu 350 hodín. Takže na tento typ dohody už mám 700 hodín, čo je pomerne zaujímavý počet hodín. Pozor, musíme dodržiavať prestávky v práci, voľno medzi zmenami a dni pracovného pokoja. Takže je to zaujímavé z tohto pohľadu, avšak bohužiaľ pre zamestnávateľov a personalistov a mzdárov môžeme to uzatvoriť len na ucelenú úlohu. To znamená, že v tomto type dohody sa nestanovuje pracovná činnosť, ale úloha. Ja stanovím tomu zamestnancovi, že ho príjmam na dohodu, aby napríklad mi namontoval vykurovacie kotle. A potom je to veľmi široko vymedzené, namontuj vykurovacie kotle, tak ja musím tú úlohu aj ďalej definovať a rozviesť, čo od neho očakávam. Že napríklad očakávam od neho prípravu terénu, očakávam od neho, že tie kotle nakúpi, lebo tomu rozumie, a očakávam od neho, že ich aj namontuje a sprevádzkuje. No a tento typ dohody ja môžem uzatvoriť na 12 mesiacov. Nemusím. Takže ja mám rada tento príklad s tým vykurovacím kotlom, že teda uzatvorím 1.1.2026 a do 31. marca 2026 túto úlohu máš splniť. Nož a keď ja 31. marca prídem si prevziať tie kotle, tak nadriadený vedúci toho oddelenia príde, pozrie sa, či všetko je tak, ako sa dohodlo, či je to namontované, či to nikde netečie, či je to funkčné. Nož a ak je to funkčné, tak dá príkaz potom mzdovej účtárni. Áno, môžete mu vyplatiť to, čo sme sa dohodli, povedzme 3000 eur. On je na dohodu od 1. januára do 31. marca, ale on celé to obdobie nedostáva žiadnu odmenu, až keď odovzdá tú úlohu, až potom za celý ten celok, za celú tú úlohu dostane zaplatené. My za chvíľočku budeme rozoberať ten paragraf 226 a tam si povieme ďalšie možnosti, že áno, dá sa teda dohodnúť, že mu budeme platiť aj mesačne, ale a zase to tomu zamestnávateľovi prináša komplikáciu, pretože tu ja nemôžem stanoviť treba 9 eur na hodinu. Ja stanovujem cenu za celú tú úlohu. Nie za to, že on chodí vykonávať tú prácu. Za to, že mi tú úlohu naplní, za to dielo ja mu zaplatím. Takže dohodu o vykonaní práce ja neviem uzatvoriť, alebo nemôžem zo zákona uzatvoriť na opakujúce sa činnosti, že treba si dať pozor, či je to jednorázová úloha, alebo či je to opakujúca sa činnosť.
Ak by sme to chceli porovnať napríklad s tou pani upratovačkou z dohody o pracovnej činnosti, tak áno, aj na dohodu o vykonaní práce ja môžem si najať pani upratovačku, ale musíme jej vymedziť úlohu. Takže keby som napríklad si najala pani upratovačku na nejaký časový úsek, povedzme, ja neviem, od 15. marca do 30. apríla, že má upratať po maliaroch prvé poschodie nejakej firmy, má ucelenú úlohu. Má úlohu, že sama má popratať, alebo možno 2-3 to majú popratať za 1,5 mesiaca a potom ja prídem, pozriem sa, či je všetko ako má byť a keď to tak bude, tak jej vyplatím po ukončení prác, keď koniec apríla, tak v májovom výplatnom termíne vyplatím za tú ucelenú úlohu. Takže musím rozlišovať opakujúce a ucelené, alebo teda jednorazové úlohy. Potom tu máme dohodu o brigádnickej práci študenta, takú veľmi obľúbenú dohodu. No táto dohoda je obľúbená práve preto, že teda má celkovo pomerne veľký rozsah prác, ktoré ten zamestnanec na dohodu môže odpracovať a je to 20 hodín týždenne a pozor, v priemere za čas trvania dohody. To znamená, že keď ja uzatvorím dohodu o brigádnickej práci študenta na tých 12 mesiacov a ten študent, počítajme, že je plnoletý, takže môže robiť aj viac, môže robiť aj 12 hodín denne, tak on trebárs bude, ja neviem, od januára do júna robiť pre mňa len občasne nejaký servis alebo pomoc v prevádzke, ja neviem, v kuchyni. A potom od júla do augusta mám sezónu a ja ho kľudne môžem zamestnať aj na 12 hodín denne, ja neviem, v nejakom stánku, keď bude plnoletý. No a keď ja potom zrátam tie hodiny za tých 12 mesiacov, musím si na to dať pozor pri rozpise prác a vyjde mi, že robil 20 hodín týždenne v priemere, tak je to v poriadku. Takže keď som si nazbierala neodpracované hodiny od januára do júna a potom som ho v lete obsadila na 12, jasné, že pozor na voľno medzi zmenami, tak v podstate, keď som zrátala všetky tie hodiny za celý ten čas, dalo mi to 20 hodín na týždeň alebo menej, tak je to v poriadku, je to v súlade so zákonom. Takže toto je hlavný dôvod, prečo tie dohody o brigádnickej práci študenta sa celkom slušne nadužívajú. Dovolím si povedať. Dohody o brigádnickej práci študenta sú podobné v tom s dohodou o pracovnej činnosti, že tu tých brigádnikov najímam alebo uzatváram tie dohody na opakujúce sa činnosti. Takže tu takisto pozor, tu nie na úlohy, na opakujúce sa činnosti. Pripomínam, že aj študent môže pracovať na iný typ dohody, môže, ale potom stráca tie študentské výhody. To uvidíme následne, keď budeme rozoberať tie paragrafy, v tomto prípade 227 a 228. Takže to je taký základ o dohodách. Už som spomínala, takže nechcem sa už k tomu vrácať, budeme to rozoberať samostatne, že dohody o pracovnej činnosti na sezónne práce, teda príloha 1b zákonníka práce, opakujúce sa, alebo respektíve práce súvisiace so striedaním ročných období sú primárne určené na túto, alebo respektíve výhradne určené na takéto typy prác. Takže tie nemôžeme na nič iné použiť. Pripomínam len, že teda pri sezónnych prácach je možné využiť aj pracovnú zmluvu na dobu určitú na sezónne práce. Zamestnávateľ sa môže rozhodnúť, či chce uzatvárať pracovné zmluvy na dobu určitú na sezónne práce alebo dohody o pracovnej činnosti, prípadne či chce tieto vzťahy kombinovať, je to na ňom.
Čo je spoločné pri pracovných zmluvách na dobu určitú na sezónne práce a pri dohodách o pracovnej činnosti na sezónne práce, je práve tých 8 mesiacov v kalendárnom roku. Ani pri pracovných zmluvách na dobu určitú na sezónne práce ich nemôžeme prekročiť. Áno, rozdiely sú v tom, že pracovná zmluva je hlavný pracovný pomer, takže tam tí zamestnanci majú nárok na dovolenky, na stravné, na náhrady pri prekážkach v práci. To vlastne u tých dohôd všetko padá. A potom sú tam kompletne všetky odvody platené v plnej výške, kdežto pri tých dohodách o pracovnej činnosti máme potom isté odpočítateľné položky, ktoré síce zamestnancovi navýšia čistú mzdu, ale ponížia odvody na dôchodky. Takže všetko má svoje plusy a všetko má svoje výmínusy. Rozhodnutie, či zamestnávateľ použije pracovný pomer alebo dohodu, je na zamestnávateľovi. No, my sa posunieme teraz trošičku ďalej a budeme rozoberať zákonník práce a tie jednotlivé paragrafy, ktoré sa týkajú jednotlivých dohôd, aby sme sa v praxi vedeli aj o ten zákon oprieť a prípadne tomu svojmu zamestnávateľovi argumentovať, že čo robíme nesprávne, ak náhodou také niečo sa deje. Túto časť už ale si dovolím dať do oblasti Hero. Takže ak chcete aj ďalej vidieť rozobratie jednotlivých dohôd, tak potom na Hero. Ideme ďalej.